Ahojte, ahojte. Ideme opäť pokračovať v hre Pathfinder Kingmaker. Nachádzame sa v dedine na jazere Silverstep a z nej by sme sa mali pomaly, ale isto vrátiť do hlavného mesta. Pretože podľa všetkých príznakov hlavné mesto má tiež problémy. Posielali sme tam Kestena, ale sa mu príliš nechcelo. Teraz, keď sme vlastne maternicu Lamaštu vyslobodili, auta vyčistili, kvet zabili, tak je veľmi pravdepodobné, že Kesten so svojou jednotkou, alebo s tým, čo z nej ostalo, sa vracia do mesta. Rybičku vezmeme, to je na papanie. Kesten sa teda pravdepodobne tiež vracia do mesta, ale mali by sme sa aj my. Jednak sme už dávno nevládli. Dvak, treba snáď trošku pozmeniť partiu a pokračovať ďalej. A navyše vyriešili sme jeden veľký problém, takže bude určite nejaký posun v príbehu. 19 hodín cesty. Čiže prídeme vlastne v noci. Wow, vyzerá to, že bez náhodných stretnutí. A pôjdeme do mesta teda. Čiže ulice vyzerajú ako v nočnej more. Príšery naháňajú civilov a v uliciach sa bojuje. Delia, to je tá naša strážkyňa. Vaša výsosť konečne. Nie som si istá, ako dlho by sme bez vás ešte vydržali. Čo sa tu deje? Pardon, čo tu robíš? Som zranená, kapitán mi prikázal strážiť a pri uchode do mesta a pomáhať civilom utiecť. No a očakávať váš príchod. Ďakujem Mabadarovi, že ste konečne tu. To na nás útočí príšery, hydry, mantikory a akési stvorenia podobné medveďom, ale s vtáčimi hlavami. Najprv sme si mysleli, že je to nepriateľská armáda, ale žiadni ľudia medzi nimi nie sú a nevyzerá, že by im niekto velil, len proste prišli ako taká lavína. Hlásenie, je to pohroma. Väčšina našich stráží padla a sú ťažké obete medzi civilmi. No dobre, až vyliečím ťa. To sa oplatilo. Aj keď lawful akcie mi vlastne veľmi nevyhovujú, ale tak body potešili. A už nemám čas na míňanie. Utekajú nejakí civili, dokonca aj strážnik. A tu je náš sovodveď. No, ten je nepekný. Výborne. Takže mali by sme eliminovať monštríčka. No, predtým ako vôjdeme do mesta, samozrejme nejaké opatrenia by sa zišli. Že poďme na seba načarovať. Áno. Nejaké tie zbroje. No, takže základ máme a mohli by sme sa radšej zakrádať, pretože nikdy nevieme, na koho natrafíme. Aha. Jedovatý vlk. Fú, to je blbé. To znamená, že tuto by mal ešte načarovať ochranu pred jedmi, aspoň na pár ľudí.
Lamiri pôjde určite dopredu, takže... No, tak to sme moc nevymákli, pretože zjavne to nepokrylo mňa, Octaviu a... Jubilosta, lebo sme boli proste príliš ďaleko. No, zas by sme sa mohli zneviditeľniť. Aha, Wyvern. Takže, aby sme to nejako rozumne využili, tak Wyvern dostane nejakými tými onými. Olbir nie je až taký strašný. Ja by som mohol po Manticore. A je to. Výborne. Telekinetická pesť, to by mohlo niečo pomôcť. No, dobre. Zatiaľ nebudeme míňať jeho schopnosti. Výborne. A povyšil nám Tristiana, čo je veľmi dobrá vec vzhľadom na to, že trošku zaostával. Ale čo je trošku horšie, je to, že asi ho nebudem teraz povyšovať v ohni bitvy. Tear them apart! Aj keď by to bolo fajn povýšiť ho. Aha, tu je niečo. Ha, primitives. What the forum? Ach, aj takže tuná by som mohol pomôcť aj ja tým, že Wyvern pôjde dole. Dobre, necháme to inak na... Výborne. O. Takže nie všetky košky sa podarili. Nejaká tá liečivá šleha by sa zišla. Tak, tako je na tom Smilodon. No, relatívne zlé. Takže Amiri by si mohla Smilodona... Dobre, takže to je v pohode a teraz by sme mohli masovo zneviditeľniť. Masovo hovorím. Aha, tak tohoto musíme dostať. Takže všetci poďme na to. Focus on the goal. To je jasné, niečo také ohnivejšie. No, ona by mohla takto a...
na pán kolega by tiež mohol obetovať svoje asi najsilnejšie kúzlo. Enemy approaching. Dobre. V podstate sme ho tak na poli nahryzli. A Miri môže použiť Bane Weapon. Inak aj tuto, tento náš zázrakovič by mohol mať niečo také, ale nemá. Má ešte jedno. Má. Výborne. Výborne. Pokračujeme. Wow. No, chudák Tristian to schytal celkom významne. A čo je zvláštne, tak Olber mal nejaké nátepníky. A to konkrétne... O. Takže zbroj. Dobre, no a teraz by sme, síce je tu Jod a Jaja je na zemi. Sme najprv Hylenda. Vyzerá to, že sme sa zmohli nadýchnuť. Si výborný bojovník, tvoja výsosť. Nie som si istý, či vôbec potrebujeme mestskú stráž. Nemôžem pochopiť, že je koniec. Pokračuj do trónnej sály. Musíme vyčistiť tento bordel a nastoliť poriadok. Jod. City is safe, takže Jod nie je v poriadku. Je dolámaný, krvavý a vyzerá to, že mu nie je pomoci. Tak chaotic neutral asi nie. Dobre, tak neutral good možno. A čo, toto je dobré? Čo si myslíš, že robíš? Kto nás vylieči z opice, keď oslavíme víťazstvo? Dobre, toto je celkom fajn. Yes, you are mad after all. But I wouldn't want anyone else protecting these lands. Take care of them. Áno. To má pri sebe. Lúk nejaký a zaujímavé brnenie. Ukáž sa. Breastplate len plus 1 a aj luke iba plus 1. Dobre, mali by sme v každom prípade vyčistiť mesto. Ale tu na pán kolega by sa mal hlavne vyliečiť čo najskôr, lebo je na tom dosť mizerne. A to nebolo zlé. That is not far. Podľa mňa tu určite ešte niečo nájdeme. Čo je toto tu? Á, to, tam bolo väzenie. Aha, čiže tu nič. Poďme naspäť. Musím povedať, že ja sa v tom meste ešte stále dokážem aj Verná. Aha, toto tu má Mirror Image. Ale tak,
Takto. To je tam. Aha. Ja by som tiež mohol začať s ním bojovať. A zvyšok je v podstate v stave. Výborne. No tu na pán kolega by zas mohol pomôcť nejakými tými ohnivými vecami. A zjavne aj tá čarovná strela. This won't kill me. Aj tá čarovná strela zjavne má svoje. A aj Amiri povýšila. Dobre. Že ešte jednu šlehu môže dať. Amiri môže aj sama seba, samozrejme. Dobre. An ambush, eh? Aj my dva, aby sme sa mali pripojiť. Dobre, to vyzerá, že henty nič. Verdel. A tu je niekto pod nákladom, dobre vidím. No dobre, tak najprv vyťahneme ho. Dobre, super. Takže podarilo sa nám vyťahnuť strážcu spod prevrhnutého. A to bola obľuda? Aha. Dobre, teraz ho môžeme vyliečiť. A čo sa stalo? Sedel som v mojej vyhni. Počul som nejaký krik na uliciach, tak som zobral kladivo a vybehol von. Zbadal som toto veľké čosi, strážcu na zemi, ako ho to čosi hryzie, tak som to majzol po hlave, až kým sa to prestalo hýbať. Ale nevládal som ho vytiahnuť spod tlstého brucha tej potvory. Dobre, že som sa zjavil. To si ho zabil sám? Wow. No a chceme niečo rýchlo kúpiť? Vlastne ani tak nechceme niečo rýchlo kúpiť, ako sa chceme zbaviť hmotnosti. Že? Takže môžeme toto všetko vyhádzať hneď teraz. Toto je len plus jednotka, aj toto je len plus jednotka, takže nič, za čím by nám malo byť extrémne smutno. Sme takmer na konci, lebo z tohoto, čo nám tu zostáva, sa dá povedať, že prakticky všetko už má svoje. Od Iron, to je užitočné.
toto tiež. Ale možno tu ešte nájdeme nejaké jasné. Proste také veci, o ktorých nepochybujeme, že sa dajú predať. Že obyčajné predmety, tak by som povedal, tak ich môžeme vyhádzať okamžite. Áno. Takže nejakých 500 kýl za 2000 to poteší. A sme o poznanie ľahší. Dobre. Takže sa opäť ideme zakrádať. Máme celkom peknú časť porobenú. Tu sme už vlastne boli. To je tronná sála a okolie. Jasne, akurát teda ešte tuto vzadu môže niečo byť. No, sú tu popadané stráže, ktorí tiež môžu mať nejaké predmety. A hlavne ešte tu by mohlo niečo byť. Ono to vyzerá podľa toho, ako sa tá hra teraz správa, že bez ohľadu na to, čo sa deje v uliciach, mohli by sme ísť do trónnej sály pokračovať, ale je to v princípe lepšie vyčistiť manuálne kvôli skúsenostiam. Takže nič. Dobre. Odtade to sa asi nedá prejsť. A môžeme ísť sem. Sme vlastne tuším aj boli. Á, kosák. Plus dvojkový, to je celkom dobré. Tuto vyzerá teda, že tiež tu niečo bude. Aha, takže tí sú maskovaní, čiže povedzme takto. A samozrejme vždy sa dá urobiť aj nejaké alternatívne pokračovanie. I shall end this suffering. Mohol by dať ďalšiu bombičku. Ako toto je pravda, že títo sú nechutne, ale nechutne silní. Paráda, takže zase tu máme všeličo. To vyzerá byť okraj mapy v podstate.
možno môžeme im povoliť aj rýchlejší pohyb. Jo, to bol okraj mapy. Už asi nebude priveľa ďalších oblúd. Nevyzerá to tak. I'll try to escape their view. A lúpežníci v podstate, alebo vykrádači, alebo také dačo. Takže títo ani nebojujú, ani nezdrhajú, ale vstúpili do korenej budovy a kradnú. Čo tu robíte? Že zbierame stratené veci pre ich majiteľov, no to určite. Položte všetko, čo ste ukradli a vypadnite. Ak vás znovu zbadám, tak vás osobne popravím. Čaute. No toto sme v princípe potrebovali a čekneme si mapu. Tu je nejaký loot teda samozrejme, ktorý sme ešte nezobrali. Pôjdeme to tam čeknúť. Vyzerá to, že vlastne sme skončili. Hej, poďme von. Tu niekde by malo byť niečo, čo sme ešte nevzali. Iverna, Venom Wolf. Terá to tak, naozaj. Ale kde? Aha, áno, predsa len. No, moc sa nám už nedarilo tie košky povyberať. Mohli by sme skúsiť ešte to, čo sme vyzberali, zase predať Verdelovi, pokiaľ tu ešte je, lebo jeden nikdy nevie. A ja tu, jasne, takže skúsime. No a zase predáme, čo máme. Len teraz to môže byť také trošku chaotické a dezorganizované. Koľko by bolo za ten kosák? 2000-ky. No, to uvidíme. To sa možno úplne neoplatí predávať. Ale tu nám máme tie štíty, košky. Meče, proste obyčajné zbrane, bežnú výstroj, ktorú má, nazvime to, že hocikto, aj keď samozrejme vieme, že v skutočnosti aj takáto výzbroj bola v časoch, ktoré sú predlohou k fantasy, nazvime to teda stredovekom, vlastne príšerne drahá. OK, takže zase sme sa zbavili zhruba 200 kg za 410 drobných. A to je úplne super. A môžeme ísť vlastne do trónnej sály. Follow my lead. Fajn, tak poďme do tej trónnej sály konečne. Prešli 2 dni.
Reporting in, Your Grace. The capital's rebuilding efforts are well underway. We've set part of the militia to patrolling routes in and out of the city in search of any remaining monsters, while others are currently assigned to helping clear debris from the city. The good news is that the people are starting to recover from their shock and start to get back to their normal lives. The bad news, well... Takže dostali sme obdivuhodných 1200 bodov a Kesten nám oznamuje, že stráže a ľudia začali čistiť mesto, jednak od zvyškov monštier, jednak od všetkého toho bordelu. We suffered heavy losses, both among the militia and the civilians. It will take a long time for the barony to regain its former strength. I do have one other issue that's been on my mind, Your Grace. Zaznamenali sme straty na strážach aj na obyvateľoch a bude dlho trvať, kým sa z toho spamätáme, ale Kesten má ešte niečo. Jod Kavkin, your advisor and a cleric of Arastil, was among those who perished. He was torn apart by monsters. He died helping the diseased and wounded to his last breath. We weren't close, but I believe honoring his memory would be the right thing to do. No, to je pravda, však umierajúceho Joda sme zažili a ani mne nebol nejaký veľmi blízky. Ale mohli by sme niečo urobiť na jeho pamiatku na druhej strane? I'd like for you to find some way to help the barony in Kavkin's name. The man spent his entire life serving Arastil and his congregation, and the people of this city. It would be nice to have his name associated with the good he spent his life performing. Dobre. Ja by som súhlasil s tým, že by sme mohli niečo, čo by nieslo jeho meno, urobiť. A keďže tu iná idea ako tá nemocnica nie je, tak by sme to spravili. Yes, that's a great idea, Your Grace. I think Jod would appreciate that. If you have no objections, I'll take care of the arrangements personally. I believe you already have enough to worry about right now. I won't take any more of your time. Ďakujeme. Lindsay. Áno. Že je to zvláštne len tak si hovoriť so skutočným vládcom a chce hovoriť o Ekundajovi, pretože sa tvári ešte temnejšie ako obvykle. Život bez rodiny musí byť ťažký, ale predsa nie je sám, však má nás. Nemôžeme nahradiť, čo stratil, ale môžeme mu pripomenúť, že sme tu. No dobre, tak kam sa dostávaš? Výborne, takže chce pre ňoho urobiť action. To sa mi páči, ja sa tiež nemôžem pozerať na ten jeho temný ksicht. Že Elina, ktorá má krčmu, by nám rada pomohla, ale medzi nami nie som si istá, že prečo je tým taká zaujatá. Ja viem, je do ňoho. Čiže čím skôr, tým lepšie. Ja si myslím, že to môžeme urobiť, ak nebudú akutnejšie veci takmer okamžite. To je kto? Shinya. Čiže tá kováčka, ktorej sme urobili krčmu. Čiže už začala niečo skúšať, ale keďže málo kto vie oceniť estetiku Vudrany, tak sa rozhodla, že všetky jej výtvory budú darčeky pre mňa. A mám ju ísť pozrieť. Povie mi, že čo by potrebovala. Zaujímavé. A dobre, to tiež môžeme v blízkej dobe urobiť. Doniesla nám nejakého Carefree Huntera. Ďakujeme. Rada by som ti povedala príbeh, ktorý ma k tomu inšpiroval. Tomu výtvoru, ale keďže mám niečo súrne, musím zmiznúť. Čau. The season of bloom was over. Its invasion of magical beasts stopped. Finally getting a break, it was time for us to restore the capital and count our losses. Dobre, takže sezóna rozkvetu, keď nám tu vykvitali monštra, skončila a mali by sme sa pohnúť ďalej.
Okej, takže mali by sme ísť za Elinou, ale kým pôjdeme za Elinou, ešte by sme mohli zrekapitulovať, čo tu máme. Takže Octavia úspešná. Christian nám tu trošku zlyhal. Rozprávač úspešný. Ja som tiež dobre urobil. OK. Dobre, takže v podstate sme na tom tak, že môžeme hneď začať niečo robiť. A čo by sme mohli začať robiť? No v prvom rade pozrieť si, čo tu máme. Škoda toho Christiana. Toto vyzerá ako problém. Je to problém. Takže musíme Christiana dať. Slušných 80%, to sa dá zniesť. Čiže 2 týždňky. Toto. Asil by mohol. 70% je relatívne dosť. No ak, ak ho nebudeme potrebovať inde. Projekty. Že nejaké tréningy pre týchto ľudí by tu mali byť, ale otvoriť nemocnicu je tiež dôležité. To dáme na Octaviu a 20 dní to potrebuje, to je dosť relatívne. Ale je to niečo, čo môžeme urobiť okamžite. Tieto tréningy by som povedal, že nie sú až také dôležité. Mali by sme povýšiť ekonomiku ako obvykle. No vlastne by sme mali povýšiť čokoľvek sa dá. Hej, čiže môžeme povyšovať 4 veci, to je úplne úžasné. No niektoré z týchto osôb a obsadení budeme môcť zobrať so sebou na ďalšie veci. To by mohol, no Jubilosta budeme asi potrebovať. Zatiaľ, prekliatia. No budeme potrebovať voľného trpaslíka a nejakú anexiu by sme tiež mohli spraviť. Ale, kým urobíme anexiu, tak by sme mali ísť pozrieť tú Elinu. A kým pôjdeme pozrieť Elinu, tak by sme mali popovyšovať, koho sa len dá. Prvý z našich povýšených bude Christian, ktorý sa práve dočkal 9. levelu v Ecclesiotheurgovi. U nás to bude celku jednoduché, zostáva verný povolaniu. Pravdu povediac, ja som ani nenašiel nejaký build, ktorý by mu vyhovoval, lebo on nemá nejaké veľmi pekné parametre, aspoň na začiatku. Aj keď možno raz na niečo prídem. No takže, máme tu 4 bodíky a samozrejme religion a nature sú zaujímavé a takisto by sme mohli niečo dať buď do persuasion, perception alebo sveta. Takže toto je dosť zložitá záležitosť. Aby som to možno urobil takto. A na toto máme aj lepších. Vlastne ja som vždy lepší ako on. Neviem, na čo je to jemu osobne. Moment. Aha. No, to je zaujímavé, možno, že a Persuasion, Valeria a Lindsay sú na tom lepšie. Možno, že takto zatiaľ. Dobre.
to ďalej. No, tu by sme možno mohli dať niečo ako spell focus alebo väčší spell focus. Toto máme, to je celkom dobrý fítik. Tak by sme mohli dať niečo ako špecializácia na nejaké kúpo. Specialization. No a tu povedzme Flame Strike. Toto je také zvláštne, ale v každom prípade môže byť, aby som si vedel predstaviť možno aj ešte lepšie kúzla. No, nevadí. Takže to bol Tristian, teraz Amiri. Amiri ide vlastne na 6, 7, 8, 9, vlastne kvázi už na 10. level. Dáme jej opäť Rangera. Tak samozrejme, atletika, mobilita, stealth by sa jej v podstate aj zišlo, ale jaj moment, to je pekné. A mohli by sme jej pridať k religion. Perception, tam je na tom ako. Ona má 11. Není úplne najlepšie na tom, ale aj perception som chcel, pardon, že má 18. No, to je na tom celkom slušne. Tu je ťažko vybrať, ale možno najhoršie príšery sú v prvom svete, tak tam sa oplatí mať nejaký bonusík, alebo by sme možno mohli rozosiať tie bonusy medzi rôznych ľudí. Konec koncov Ekundayo je tiež ranger, tak ho môžeme niekde inde. Vyhodniť. A dostala Endurance. To je výborné. Ďalej povyšuje Kalike. A ide na level 7. Tak, podľa mňa stealth, možno persuasion. Mali by sme jej pridať niečo na väčšiu inteligenciu, aby mala viac skúsenostných bodov možno. By sme mohli pridať, no toto je celkom zaujímavé, ale Weapon Finesse možno.
a Expanded Element. No, toto by bolo celkom zaujímavé. Expanded Element. Čiže už máme vodu a teraz jej môžeme dať R alebo R. Mne sa viac páči R, to má elektrické útoky. Fajn. A tým sme vybavili povyšovanie. A mohli by sme sa pustiť do vládnutia. Takže máme alokovaných týchto troch ľudí a za 5 alebo 14 dní skončia eventy. A potom tu máme možné projekty. Nemocnica, jasne. No a mohli by sme niečo povýšiť. Napríklad aj ekonómiu, ale... ale zaujímavejšie by možno bolo najprv rýchlo vybaviť toho Ekundaja. V každom prípade, no, máme tu týchto troch zázrakov. Štvrtú máme tiež obsadenú dokonca na 20 dní. Že ešte máme dvoch voľných, to konkrétne Jubilosta a Tuna rozprávača. Môžeme skúsiť nájsť niečo, čo by sa nám hodilo. No, ak by sme to spustili, tak v podstate okamžite dostaneme tých 14 dní, kde sme vlastne preskočili, takže to asi tak celkom nie. Pozrime na tie projekty a ideálne by bolo, keby sme niekoho mohli vytrénovať alebo prípadne Taodanské bane. Koľko treba na Taodanské bane? 25 dní na Jubilosta. Rega vytrénovať 7 dní. Toto by mohlo výjsť, aj keď možno, že by bolo vhodné čo najrychlejšie povýšiť tú ekonómiu, no uvidíme. Dajme toto, až na to, že nás to bude dosť stáť, tak zatiaľ nie. Dobre, nechajme si otvorené možnosti zatiaľ. Anexia, to by bolo tiež zaujímavé. Ale na to budeme potrebovať ešte nejaké prostriedky, ktoré môžeme koniec koncov potom aj nakúpiť, takže zatiaľ by som to asi nechal.
Dobre, čiže nebudeme vymýšľať. A na tomto leveli by sme to zatiaľ nechali. A my sme sa ešte neporozprávali s Jubilostom. Takže Jubilost sa pýta, ako nám môže pomôcť. Čo si celý ten čas čmáraš do poznámkového zošita? Poznámky o našich dobrodružstvách, dobré nápady, ktoré ma napadli. Neviem ako ty, ale v mojom prípade moja myseľ produkuje konštantný prúd myšlienok a nápadov, ktoré sú hodné zaznamenania. Niektoré z nich používam potom v článkoch a knihách, iné budem zdieľať s poslucháčmi, keď budem mať ďalšiu prednášku na fore Logos v Absalome. A niektoré iné nie sú zrovna zverejniteľné, aspoň v tomto momente, pretože náš svet nie je ešte pripravený na také odhalenia. Povedz mi niečo o sebe. Túto otázku som, alebo žiadosť som počul toľko veľakrát. Dobre, keďže spolu cestujeme, predpokladám, že by som ti môžem dať, že by som ti mohol dať interview. Samozrejme zadarmo. Odkiaľ si? Môj domov je celý Golarion. Som svetoobčan. Niektorí by mohli povedať, že pochádzam z Absalonu a tam vychádzajú moje knihy a časopisové články. A tam si ma vážia vďaka mojim rozsiahlým vedomostiam. Ja som bol predvolaný do kolégia záhad. Ale osobne Absalom ani nepovažujem tak za domov, ako skôr za nejaký hlavný stan, kde zvyknem plánovať moje ďalšie dobrodružstva. Navštívil som každú krajinu, ktorá za niečo stojí v Avistane a Garunde. A prešiel som aj exotickými krajinami Tianxia. Videl som zázraky, ktoré si nevieš ani predstaviť. A na každom mieste, kde som bol, bol nejaký dom, ktorý by vďačne prijal známeho prieskumníka, akým som. No fajn. Takže kde si sa vlastne narodil? Vieš, deliaca čiara medzi tvrdošínosťou a nezdvorilosťou je veľmi tenká a riskuješ, že ju prekročíš. Myslíš, že som vynechal miesto môjho narodenia, pretože by som snáď zabudol? Narodil som sa o Taldore, ak to už musíš vedieť. Táto ríša je dnes v úpadku, ale stále žije z ilúzie starej slávy. Je to krajina rozdelená predsudkami. V Taldore bola moja myseľ uväznená v klietke reštrikcií. Aha. Čiže vyzerá to, že tam bol v celku nízko postavený a preto odišiel. Zjavne. Takže keď prišiel do keď prvýkrát písal o Taldore, tak časopis Nezávislosť, The Independence, takmer zatvorili ako v dôsledku toho škandálu, ktorý nasledoval. Tak veľa si cestoval, povedz mi niečo o svojich cestách.
napísal som o tom celkom dosť článkov a esejí. Ak mi prepáčiš, nemám chuť ich prerozprávať znovu, ak sa chceš niečo dozvedieť o cudzých krajinách. Vezmi ľubovoľné vydanie Independence a prečítaj si. Som si istý, že nájdeš tieto časopisy aj v takej, aj v diere, ako je táto. Aha, takže ty píšeš knihy a časopisové články? Samozrejme. Takže myslíš si, že ja nehľadám poznanie, zaujímavý chalan, dobre. Medzi mojimi vedeckými prácami odporúčal by som články publikované v National Alchemy. Ak dávaš prednosť ľahšiemu čítaniu, tak potom cestovateľové eseje alebo škandálnu nezávislosť. Ak máš radšej obrázky ako písmenka, tak potom ilustrovaný atlas Avistanu. A ak rád kuchtíš, tak potom nejaký ten diel alebo dva môjho kuchárskeho almanachu. Aha, nie, to je akože pre môjho kuchára. A zjavne mu to môže pomôcť. No, to je v podstate urážka Oktávie, keď to tak vezmeme. Ktorá túto úlohu zastáva väčšinou. Niektorí ma pokúšajú obviniť, že som autor sliskej romance Päť hriechov Sarenré. Neviem, kto tie kedy rozširuje, ale keby sa ti niečo také páčilo, tak tento román bude mať pokračovanie zvaný... Aha, bol som informovaný, že ten román má pokračovanie, ktoré práve vyšlo a volá sa Šiestý hriech. Nosíš okuliare, prečo nepožiadaš nejakého klerika, aby ti vyliečil zrak? Čiže v princípe, pretože je to lacnejšie. Pekné. Aha, tak to nie je princíp. Tam je iný princíp. Ó, tak to má pekné sociálne zdôvodnenie, že vlastne preto, aby bol konzistentný. Áno, čiže kvôli sociálnej súdržnosti so sociálnou kategóriou jeho čitateľov, výborné. Takže vďaka. Povedz mi niečo o histórii gnómov. Ako sa gnómy ocitli v Golarione? Prišli z prvého sveta v dávnych časoch. Kedy si boli nesmrteľní. Pokiaľ niektorí z našich predkov neprišli na... geniálny nápad, ktorý spočíval v tom, že by bolo super zistiť, aké je to byť smrteľný. Veľmi rád by som tých gnomov stretol. Aha, čiže v úvodzovkách poďakovať im za smrteľnosť v podstate. Dostatočne blbý nápad môže byť veľmi nákazlivý, takže gnómy chytili túto infekciu. V podstate všetci bez nádeje na vyliečenie.
našli cestu do Golarionu a rozhodli sa tu usadiť. A ako preťali svoje linky s prvým svetom, nadobudli smrteľnosť, bleaching, niečo ako blednutie, čiže fyzické odfarbenie. Aha, zaujímavé, pekné to majú. A kopu miestnych chorôb, ktoré predtým nikdy nemali. A dostali sa tak na pokraj vyhnutia. Žijú gnomy dlho? Jasne. Žili by sme rovnako dlho ako elfy, keby nebolo blednutia. Je to prekliatie našej rasy, ktoré nastalo po opustení prvého sveta. Gnomy musia mať neustále nové skúsenosti, pretože inak začnú blednúť. Doslova začneme blednúť. História pozná iba niekoľko prípadov, keď gnom umrel naozaj od vysokého veku. Väčšina umrie práve v dôsledku vyblednutia. Čiže preto toľko cestuješ, aby sa vyhol blednutiu? V princípe zjavne hej, nemienim umrieť na vrchole môjho života kvôli nejakému blbému starému prekliatiu. Výborne. Zmeňme tému. Chcel by som sa naučiť viac o prvom svete. To je zač. Je to veľký, rozsiahlý, divý a veľmi nepriateľský svet pre nepripraveného cestovateľa. Všetko sa tam stále mení pred tvojimi očami. Wow. No, to sme už trochu zažili. Ale nie je to žiadna rovina totálneho zničenia. Zároveň s tým prebieha aj tvorba alebo stvorenie. Púšte sa menia na lesy. Keď hurikán ustane, vylezú zvieratá z úkrytov, veľké, divoké a neskrotné ako samotný svet. Prvý svet, to je vlastne život v jeho pôvodnom chaotickom zmysle. A je tu taká teória, že bohovia použili prvý svet ako nejaký výcvikový priestor, kde si skúšali tvoriť hmotu. Potom ho opustili a zanechali ho vlastnému osudu a stvorili Golarion. A tiež sa hovorí, že niektorí obyvateľia prvého sveta stále majú za to na bohov teda spadené. Ako sa tam možno dostať? Z magické portály, ktoré utvoria skúsení mágovia. Čo je celkom dosť drahé, ale sú zdokumentované prípady, keď sa otvorili spontánne portály na vzdialených miestach Golarionu, kde je hranica medzi svetmi tenká. Ale tie väčšinou bývajú dosť nebezpečné. Nikdy nevieš, čo číha na druhej strane. No to sa nám tuším tak trochu stalo. Sú na druhej strane nejaké cítiace bytosti? Samozrejme. Hej, to je v podstate niečo ako víly, alebo niečo také a ich príbuzní a všetci z nich sú nesmrteľní. Pri najmenšom v ich vlastnom svete. Duše stvorení v prvom svete nemajú žiadne spojenie so svetom smrteľníkov a keď stvorenie v prvom svete umrie, jeho duša sa materializuje do ďalšieho tela, podobného na to predošlé, čo nie je práve príjemná skúsenosť a vzkriesené stvorenie stráca takmer všetky svoje schopnosti, ale udrží si spomienky a osobnosť. Ale stále je to bežné ako normálne, stále je to lepšie ako normálna smrť, povedal by som.
A tento proces vôbec nemusí trvať dlho. Vrah môže stretnúť svoju obeť hneď nasledujúci týždeň. Táto nesmrteľnosť ovplyvnila spôsob, akým rozmýšľajú obyvateľia prvého sveta. Aha. Takže môžu považovať smrť v podstate za srandu. Ktokoľvek z iného sveta, ktorý sa stane obeťou týchto ich srandičiek, neskončí. Nemá šancu si to pomyslieť. Kedysi sme boli ich nesmrteľnými príbuznými. To vládne v prvom svete. Predpokladá sa, že najstarší. Sú to niečo ako dozorcovia alebo niečo ako oslavovaná verzia ilých pánov. Moc priťahuje pompéznych blbcov v každom svete. Áno, tak údajne u nás to nenastalo. Čiže ja medzi pompéznych blbcov nepatrím. Ďakujem. Ale späť do prvého sveta. Najstarší majú silu držať hmotu v prvom svete vo viac alebo menej konštantnom stave a preto ich miestne bytosti považujú za niečo ako polobohov a často sa k ním modlia. Podobne ako my sa modlíme k desnej Erastilovi, alebo prípadne aj k Lamaštu. Rád by som sa porozprával o niečom inom. Bolo to? Áno. Dobre. Čítal som tvoj artikel už mi šive, článok o našom panstve. Aha. Všetko, čo som napísal, je absolútna pravda a nie je určená na uspokojenie ničieho Eďa. Ale ja som vcelku prekvapený, alebo proste urobil si na mňa dojem tým, čo si tu dosiahol. Vieš, že nie si veľmi kamarádsky, však. Naozaj si to myslíš? No dobre. Čiže môžem to urobiť takto, že jeho rady by zneli lepšie, keby nezneli ako ego honenie. OK, tak ďakujem za konverzáciu. Dobre, v podstate sme to celkom zvládli. Koho tu ešte máme nevyspovedaného? Ja myslím, že s Harimom sme si už pokecali. Až na to, že stále nerozumiem, ako dokázal rozbiť nákovu holými rukami. Tiež na to neviem prestať myslieť. Možno to bolo znamenie zhora. Ale aj tak, čo to znamená? Priznal Torak svoju porážku a
otočil sa chrbtom k pevnosti, alebo Grétus stiahol ruku, aby si zobral, čo bolo predčasom jeho. No. Fajn. Myslím, že sme v celku... A Christian, máme s ním ešte nejaký dialog? Ani nie, všetko je divé. No a teraz... by sme sa mohli zbaviť artefaktov. Takže doragové prívesky sme sa zbavili. Žetón driády. Vlastne známky taldanských bojovníkov. A tu zjavne hovorí o... Aha, to bola tá Cypress Queen. Dobre. Že poďme do truhlice. Cypress Queen, Cypress Queen, Cypress Queen. A čo je toto? Aha. No rozhodne tu máme tie kusy prstenia. Ešte nejaké? Potom tu máme tieto nátepníky, či čo to? To je koruna. Taldan horseshoe. Aj taldanské volačo máme. Ak sa nemýlim. Toto je od Cypress Queen. Cyprusová kráľovná. Čiže toto je od nej. Toto je od nej. Toto je od nej. Toto je od nej. A toto je od nej. Prko, flauta, kvet, pohár a koruna. Dobre. To vyzerá zaujímavo, čiže mohli by sme si dať zrekonštruovať artefakt. A toto je tá taldanská ostroha, ak sa nemýlim. Čiže 5 predmetov. Cyprusovej kráľovnej. Dobre, skúsime, či sa to bude dať zrekonštruovať. Aha. Mhm.
A. Príbeh Cyprusovej kráľovnej. O, tak tomu hovorím. Veľmi dobrý. Počujem hluky hlavného mesta. Obchodníci kričia. Kone Ergia. Cinká brnenie vojakov, ale vo všetkom tomto diaľky poza vysokých stien palácovej záhrady je tu nejaký horko-ťažko počuteľný zvuk prenikajúci cez vegetáciou, kde môžeme počuť dvoch milencov šepkať si pod tieňom prastarého Cyprusu. Nie som jedným z nich, že dostali sme celkom dosť peniaz, prišli sme o tie predmety. Títo dvaja nemôžu byť spolu, ona je kráľovná a on je jej verný rytier, možno príliš verný. Ale ich láska nemôže byť dlho tajomstvom. Kráľ nariadil rytiera popraviť, ale rytier preklzol do divočiny močarisk v Stolenlands. Skryl sa tam ďaleko od civilizácie a len zvieratá a vtáky mu robili spoločnosť. A aby si pripomínal svoj stratený domov, doniesol Cyprusový výhonok a zasadil ho v svojej chate. Ó. Výhonok zakorenil a rytier strávil dlhé hodiny rozprávaním sa s Cyprusom, predstavujúci, že je to jeho kráľovná. A jedného dňa som odpovedal, od prastarých časť tieto krajiny boli domovom víl, takže nie je prekvapením, že zo stromu sa zrodila driáda. Stali sme sa priateľmi. Povedal mi o svojej domovine. Povedal mi on o svojej domovine a o svojej milovanej kráľovnej a šťastnom živote na dvore, o slavách, sprievodoch, turnajoch. Strašne rada. Túžila som to vidieť na vlastné oči. Zamilovala si sa? Samozrejme, že nie. Už len tá myšlienka by bola hanebná. Rytier ostal verný svojej pravej láske až do konca svojich dní. A čo sa týka mňa, zrodila som sa z výhonku Cyprusu, pod ktorým začal príbeh lásky rytiera a kráľovnej. Myslím, že som bola dieťaťom ich lásky svojím spôsobom. Nikdy som mu to priamo nepovedala, ale vždy som ho považovala za otca. Prečo si nemohla ísť pozrieť si to mesto na vlastné oči? Driády sú pripútané k svojim stromom a nemôžu sa od nich vzdialiť, a keby sme aj mohli, náš druh nemá práve priaznivé reakcie od ľudí. Sme pre nich príliš divní a príliš cudzí. Asi by ma tam neprivítali veľmi srdečne. Čo sa potom stalo? Chcela byť kráľovnou sama. Koniec koncov, prečo mne? Zelená matka mi dala krásu a dar mágie a rytier ma naučil, ako vládnuť kráľovstvu. Zorganizovala som oslavu a lokálne, tá miestne víly boli pozvané. Nevedela som, že príslušníkov môjho druhu je toľko. Každý prišiel. Nymfy, satíry s ich píšťalami,
a tak ďalej a tak ďalej. Oslava trvala 3 dni a moji hostia si to užívali a na záver ma vyhlásili za kráľovnu. Nezaložila som väzenia, nepožadovala dane alebo iné dobre známe ľudské záležitosti, ale spoločenský život na mojom dvore bol bohatý dosť na to, aby aj ľudia sa stali, aby na to žiarlili aj ľudskí vládcovia. Tvoj dvor mal potom aké funkcie? Zjavne hlavne zábavné. Takže tvoje kráľovstvo bola v podstate hra? Aký divný predpoklad. A čo tvoje kráľovstvo je skutočné, alebo je to tá hra s komplikovanými pravidlami a vysokými stávkami? Naše kráľovstvo bolo také skutočné ako my. A čo potom? Život v lesoch sa zmenil s ubiehajúcim časom a rytier tiež po tom, čo strávil toľko času medzi výlami a meditujúc sám v prírode, stal sa religióznejším a vybudoval Erastilovú svätyňu svojimi vlastnými rukami. Rozšírila sa zvesť, že nejaký pustovník alebo svätý žijúci v močariskách to vlastne akože on bol ten svätý alebo pustovník, aj keď v skutočnosti na ňom nebolo nič svätého, pokiaľ môžem povedať. Ale ľudia začali prichádzať, aby sa s ním stretli a okolo svätyne vyrástla malá dedina, ktorú vybudovali ľudia pri hľadaní nového života. Ako sa šírili chýry o našom kráľovstve v lesoch? Niektorí ľudia boli prekvapení, zatiaľ čo iní mali iba znalý úsmev. Potom všetkom idea kráľovstva je ľuďom dobre známa, takže víly žijúce v kráľovstve pre nich boli menej cudzie a menej divné. Čiže sme začali žiť s ľuďmi miery bok po boku. Navštevovali sme sa kvôli na šálku čaju a dokonca sme mali spolu aj deti. Ľudské deti schopné nejakej tej výlej mágie. Niektoré z týchto detí si zaslúžia svoje vlastné legendy, ale nechajme si zvyšné príbehy a nechajme si tie príbehy na iné chvíle. Ľudskí vládcovia sú dosť rozdielni od svojich poddaných. Majú oči všade. Majú dosť dlhé ruky a veľa si pamätajú. Ako dedina rástla, správy o mieste, kde sa nachádza tento padlý rytier, sa doniesli ku kráľovi. Jedného dňa dorazila malá, ale ťažko ozbrojená skupina kráľových mužov do dediny a požadovali, aby rytier pustovník s nimi okamžite odišiel. Dedinčania, ľudskí aj víli, ho chceli brániť, ale rytier s nimi dobrovoľne odišiel.
Povedal, že sa chcel vyhnúť prekliatiu a keďže bol starý, chcel vidieť svoje kráľovstvo a jeho milovanú kráľovnu ešte raz. Aj ak by to skončilo jeho popravou. Takže rytiera odviedli. Každý za ním smútil a obzvláštia. Ale ako čas bežal, bolesť sa strácala a dedina a Ilie kráľovstvo šťastne žili po mnohé roky. Neviete, čo sa s ním stalo? Nevieme nič. Ten príbeh nie je o ňom. Riada ho už nikdy nevidela. Možno sa mu podarilo zmiznúť svojim strážcom a vykonať nejaké ďalšie hrdinské činy, alebo ho proste popravili. Možno umrel vo väzení, ale v meste, v ktorom prežil svoju mladosť, pozerajúc ešte raz na svoju kráľovnu, ktorá bola samozrejme staršia, ale krásna ako vždy. Alebo sa mesto zmenilo viac, takže ho už nespoznal a jeho kráľovna umrela pred dlhými rokmi a on zistil, že jeho skutočný domov bola dedina u Močiaroch. Alebo kráľ zbadal veriaceho starého muža, ktorý stal pred ním a nemal nič spoločné s odvážnym mladým mužom, ktorý pred ním stál roky predtým a odpustil mu. Nemáme možnosť zistiť, čo sa skutočne stalo. A čo sa stalo s dedinou a kráľovstvom? Ak sa niekto cíti byť dosť silný, môže navštíviť Močiare sám a opýtať sa miestnych. Myslím, že niekto by to mohol vedieť. Ale tento príbeh bol o tom, ako to kráľovstvo vzniklo a ten príbeh už skončil. Ďakujem ti za príbeh. No, vyzerá to, že to bolo o príbehu, nie o nejakom výrobku. Prsteň má 12 kusov a tie náramenníky, či nátepníky, či čo to bolo 10? Ešte raz. Áno. Dobre. Čiže mohli by sme zrátať, či náhodou už nemáme všetko. To by nebolo zlé, keby sa nám podarilo tie úlomky spojiť. Čiže... Tu je jeden. Raz, dva, tri, štyri, päť... Áno, je ich 12, to je super, to vyzerá dobre. A tu je ten kus nátepníka. A tých treba 10. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, 7, 8, 9, 10. Dobre, vyzerá, že budeme mať artefakty. Dobre, takže poďme na to. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať a týchto 12. Raz, dva, tri,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Keby sme sa tohoto zbavili, to by bolo fakt veľké. All according to plan. Takže vyzerá to, že to bola tá driáda, ktorá je v tom všetkom zamočená. Ten príbeh proste tým súvisí. No poďme na tie artefakty. Forest Knights Bracers. A Ring of Reckless Courage. Takže tie nátepníky. Kedy si ich nosil šlachtic a nebol jediný, čo tak robil, a obnoviť ich bude, by bolo cťou pre akéhokoľvek majstra. Výborné. Šťastie je zvláštny spoločník. Môžeš si myslieť, môžeš si o niekom myslieť, že si jeho obľúbený človek a pritom tá osoba konšpiruje proti tebe. Okay. Že že toto je ten prsteň. Ó, ten je výborný. Že to má aj penalty. Aha. A mal by tu byť aj ten nátepník niekde, tu, áno. Čiže negujú otras. A namiesto toho mám bonus k hodom na útok, záchranným hodom a skillcheckom na dobu, počas ktorej by som bol otrasený. Aha, a zase dá sa povedať, že to má aj nevýhody. Myslím, že tieto predmety v podstate nebudem nosiť, lebo efekty sú veľmi nevypočítateľné. Tak to môžem zaradiť do svojho pokladu. In due time. OK, takže tuto máme, tuto máme. Komplikované artefakty na to, aby sa dali bežne nosiť, samozrejme. No, a ešte by sme mohli upgradenúť výstroj svojich ľudí.
prekvapí, že tuná slečna má strednú zbroj plus dvojkovú v podstate. A toto je Bandit Mail 3. Malo by to byť. Je. Aha, nemôže mať, to je ťažké? Aha, to je ťažké. Dobre, kto iný by ešte mohol mať ťažké brnenie? No tak na to toto nemá. Naozaj nie. A to je tiež tuším na stredné, áno. Poš. Full plate 2. Tak to je horšie. To by som tiež mohol nechať. Aha. A čo... takto. Výborne. Dobre. Jemu by som mohol dať, povedzme, wisdom navyše. Benjam sa wisdom zíde. A možno by sme ešte vedeli nájsť nejaké opasky a podobné veci pre zvyšných ľuďov. Sú všetko celkom v pohode veci. Tá druhá je kde? Tu. Dobre, čiže toto by sme mohli v podstate aj predať. Takže môžeme zatiaľ naklásť tieto veci do úschovy, tak povediac. Aj keď asi nie všetky z nich. Ale aspoň tie najťažšie, čiže to brnenie určite. A to je docela drahé a dalo by sa predať, lebo oni nič lepšie nemajú. To by sme teda mohli predať. Vlastne neviem zatiaľ. Ten opasok určite. Aj ty fists, to by sa mohlo zjesť Harimovi v budúcnosti. Aj tento opasok by sa dal predať. Air splitter, to je drahá zbraň. Hamšír plus jednotku predať. Thank you.
Dekapitátor, výborný. Samozrejme, šutríky popredať. Oštep plus 2, kto by to používal? Od Iron to by sa aj zišlo. Toto, čo teraz predáme, to asi nebude až toľko stať, ako by sme si predstavovali. OK, budeme to musieť celé dôkladne prehľadať. Poďme ešte za obchodom. That is not far. Tak to sme to nemysleli. Takže krátko po návrate do mesta som zistil, že Valéria nie je na svojom obvyklom stanovisku. Opýtal som sa služobníctva a stráži a zistil som, že asi bude krčme. Našiel som ju tam s pohárom vína. Potrebuješ niečo? Nemohol som ťa nikde nájsť. Sometimes I need to be alone. But I don't mind drinking with you, since you found me. Tak môžem sa pridať? Nastalo medzi nami husté dusno. Je to divné stretnúť ťa tu s vinčiskom v ruke. Like a mere mortal. Is that what you mean? Few would imagine it, but I have rough days too. Days when I prefer to hide from prying looks and just be alone. Dobre, what to go? Unusual, but I'll get used to it. Ľutuješ, čo sa stalo na tam pri Olegovej krčme? Fredro got what he wanted. A duel. I have nothing to regret. Jazva sa ti stále nezhojila. So, does it change anything? Did my sword arm fall off? Or all my fencing knowledge, did it fell out of my head? Oh no, our beautiful Valerie has stopped being such a beauty. Her wonderful face is ruined. It must mean there's something wrong with her. I have to say, I want to scream at everyone who keeps looking at me with terror and regret. Where has your adoration and veneration gone? Vanished with one swing of a sword? It would be strange to expect anything else from you. You, just like the rest of my admirers. Now consider me, how should I put it, damaged goods. Well, what? Dobre, takže klasické kaleráby. Really? Well, thank you for your words. I
think I've had enough for today. Both wine and honesty. Please, don't worry about my ability to serve you. I've vowed to fight shoulder to shoulder with you, and I'll not break it. No dobre. Možno som niečo pokašľal, ale keďže Valériu v tomto prechode nebalím vlastne, tak mi to až tak nevadí. Fajn, čiže vlastne vyliezol som z krčmy. A teraz idem na trhovisko. No dobre, tak k Hasufovi. Pamätal sa už obchod zo všetkého, čím si mesto prešlo? Bola to strašná tragédia, ale nejako sme to dali. A predávam takmer toľko ako pred katastrofou. No dobre. Takže poďme obchodovať. Dobre, myslím, že to stačí. Momentálne asi nemám nejakú zvláštnu žiadosť. Aj keď... by sme si možno vedeli niečo predstaviť, ale... v tomto okamihu asi... budem nič kupovať. Hops, nie. Zaverdelom. Tomu predám ten zbytok. Alebo teda takto. Otázne je, že čo má on také zaujímavé, ale... o, tu by sa našli veci. Dobre, zatiaľ stačí. Zarsi. V podstate ide len o to, že či nemá niečo nové. Javne nie, ale mal som na mysli ani nie tak tovar ako nejaké hlášky, podobne ako mal Hasuf. Dobre, takže v tomto okamihu máme pobehaných všetkých obchodníkov, jedine, že by sme ešte skúsili Arsinoe. Arsinoe tiež nemá nič nové. Takže na teraz to ukončíme. A možno by sme sa mohli trošku prespať. Ale ešte prv, ako sa trošku prespíme, by sme sa mohli ísť povenovať. Čo je toto? Sekunda je vás pol. Sekunom by bolo treba si ešte pokecať, aj keď to môže mať svoje nevýhody.
predtým, ako pôjdeme za Ekunom, mali by sme ísť za tou krčmárkou dohodnúť našu besédku. Ale tomu sa budeme venovať v budúcej časti. Takže pre dnešok stačilo a do skorého videnia. Čaute.